Dámy a páni, a teraz vystúpi Martin Rupert. Matej. Poď ku klavíru, prosím. Toto máme nacvičené. To som preňho vymyslel. Ak nie si moja, tak potom neviem, čia si. Máš peknú tvár a hrozne dobré vlasy. Opera. Za tisíc zlotíkov postačí vedení. Skús mi byť obaľa. Ak nie si moja, potom neviem čia si. Máš peknú tvár a rôzne dobré vlasy. Čostičko po vlasoch, môj nevky sú stratí. Pesnička o matko, už nie je pre deti. A teraz tango. Všetci nám môžu zavidieť. Pravda, že dansky dávno nie. Všetci nám môžu zavidieť, že ťa mám rád. A teraz polka, polka, polka. Zostaň mi tak, o chvíľu stať. Pre všetko krásne máme čas. Viem, že si práve, práve tá. Ktorú mám rád, ktorú mám rád. Ja ťa tak mám rád. Ja teba tiež. Teraz to už viete.